Takže čaute ľudia, vítam vás pri mojom novom videu. Ja som by the way Skibida Glabubák, jak ste si mohli všimnúť. Mám úplne nádherný skin. A dneska si zahráme veľmi populárnu hru v Robloxe Grow Garden. Počul som, že je to jedna z najviac hrávaných hier v Robloxe, tak si to ideme skúsiť. Ideme sa porozprávať s nejakým typkom. Berem si sadenicu na mrkvu a to musíme zasadiť kde. Tu máme prvé miestne nasadenie, prvý záhon. A ja by som asi išiel kúpiť ďalšiu vec. Koľko máme peňazí? 10, takže môžeme iba ďalšiu mrkvu. Toto si už môžeme zobrať. A ideme 0,28 kg. Ideme to predať. Získali sme 21 coinov. A ideme si zobrať ešte ďalšie, ne? Toto má iba 0,22 grama, 220 kilograma, 220 gramov, nádherne. Toto. Ja chcem jednotku. 18, máme 39. Teraz si ideme kúpiť ďalšiu mrkvičku. A bohužiaľ na nič iné ešte furt nemáme. Kúpim 3 tie mrkve. My máme mrkvičky a potom keď sa pozrieme o 5 sekúnd, tak sú z toho peniaze. Už mám 36 gramovú, 32 gram, 360 gramovú, 320 gramovú a 370 gramovú. Mám 106 dolárov. Blueberry seed ešte nemáme, ale strawberry seed áno a dokonca 2. Máme jahodky. Ňam. A kedy budeme mať peniaze? To zomre a nedobre urastie. To je pekné, tu je nejaká obrovská duhová džungla a tu je nejaký veľký kaktus a ešte, alebo toto je skôr plášť, to je džungla. Tak sa chcem ísť pozrieť. A ja chcem ísť vyliezť na ten obrovský kaktus. Tu určite nie je na nič iné. Na to, aby sme na to liezli. Nie. Tak. Túto zelenú tyčku. Na túto zelenú tyčku chcem vyskočiť. Ja nechcem, aby som zdubuchal hlavu od tejto liany. Kam to lezem? To nie je zlý nápad. No ja som to... Ale budeme aj na vrchu nakoniec. Toto sa už asi dostanem. Nie. Už by nám mohli vyrásť tie jahodky.
keby si chcel náhodou nejaký z fanúšikov zahrať so mnou, Grow Garden alebo hociakú inú hru v Robloxe, to je moje meno, bez toho S na konci. A to si môžete dať do friendov. Musíte mi napísať ale aj svoj nickname, aby som vedel, že komu mám prijať. A keď budeme mať voľný čas, tak môžeme pokecať, natočiť nejaké video a budete na mojom YouTube kanále. Skúsme iba $30, alebo čo to je? Ty jeden padreláček, pekne mi teraz navalíš 3 kerotky, takzvané mrkvičky. Ja som si ešte nezobral. Máme tu 400 gramovú, 2 400 gramové jahody, že to má viac ako mrkva, jak môže mať jahoda viac ako mrkva? Tu získame veľa. 643, tak veľa. Teraz ja si budem šetriť na to. Ja si aj nekúpim Orange Tulip, ani nekúpim si Blueberry Seed, ale ja našetrím na nie na čoriedky, ale na rajčiny. Paradajky. Dobre. Snaď na to budeme mať teraz peniaze, ale myslím si, že skôr nie. Mám presne 700. Teraz si kúpim si jednu jahodu a 5 týchto, alebo tak 4 tieto mrkve. Co mal zlaté, co mal plus. Tu budeme mať možno aj 1000. Dáme inventár predať. My máme viac ako 1500. Tak teraz... Co to je? Akože vážne mi chýbalo 5 coinov, aby som to mala, že mi to nepredal celý inventár. Je to som chcel žiť. Zasadíme toto, jednu jahodku, jednu rajčinku a jednu mrkvu. Toto je, myslím, áno, to je blueberry. Že kaktus, to je jahoda? To je jaká veľká jahoda? Už máme 210 gramovú mrkvu. Na 45% to 56. Máme tu aj zase 400 gramovú. Teraz predáme celý inventár. Zase ako minulé. Akože vážne, to je moje šťastie. Zase 8 mi chýbalo, aby som si mohol kúpiť, ale toto už je hotové.
To neviem, či to má byť tak. Teraz dáme len toto. To budú 2 kliky. Ale to je jedno. Sme klikali aj niečo iné ako len I want to sell my inventory. Už máme konečne 806. Idem si nádherne kúpiť rajčinu. A keď ju nemám rád. Máte radi rajčiny? Lebo mne ide mraz po chrbte, keď počujem slovo jesť rajčiny. Napíšte mi do komentárov, či máte radi rajčiny. A možno si to v budúcom videu vyhodnotíme. Ak sa budete písať komentár. Máme tu 9 jahôd. Tie teraz ideme predať. Všetko vykradnem. Jožo, daj mi nejaké peniaze. Daj mi peniaze, Jožo. Iba 251. Daj mi vacej. Daj mi vacej, Jožo. Steven. You are Steve. Daj mi peniaze. Štefanoš. Štefanoš. Daj mi niečo. Áno. Štefanoš. To nemá cenu. Prečo sme takúto kameru? Ty typek. Ty mi to teraz všetko predáš zadarmo. Dobre? Ty na mňa niečo uchylák. Poď preč. Mi daj preč. Nádherne a idem ťa zbiť. Daj mi to, inak ti buchnem si na poklave. Daj mi to všetko zodorom, ty čo na mňa to usmívaš? Ty Gleo sa vždycky usmívaš, on si bielý. Si to len sa pudera, alebo čo? Daj mi peniaze! Alebo si dal na seba tú látku, čo má na sebe tento typek. Preč.